Takže, milý Miki, teraz sa odmienka dozvieš, občanstvo akej krajiny to vlastne získaš. Mne najviac zaujíma toto, že či toto je Madagaščanie na totým Madagaskáre, majú dajakých pšikoch, chápeš? Počúvaj, obyvatelia Madagaskaru sa domrozumievajú malgaštinou a náboženstvo je animistické a žijú tam lemúri. Hej, toto perše som nerozumel, hej, túto peršu čas, ale toto o tých lemúroch, toto mi zrobilo parádnu radosť. Pretože lemúr, to je napríklad krásne meno pre psa, hej, lemúr, timúr, lemúr, lehni, lemúr k nohe. Dávaj. Obyvateľstvo Madagaskaru každému dňu v týždni priradili určité vhodné a nevhodné činnosti. Pondelok je ťažkým dňom, nie je dobrý na prácu. Takže to znamená, znáš co, že ja tam budem lítať len v pondelok. Furt, každý pondelok budem lítať. Útorok je naopak dňom vhodným pre ľahkú prácu. No počkaj, ľahká, nelehká, furt to je len robota, takže toto preskočíme. Streda je dňom vhodným pre pohreby a štvrtok je vhodný pre svadby. A znáš co, Miňo, u nás napríklad na východze to je naopak. To je originál naopak, že perše je vešele. Akože svadba, hej. No a jakže vydarí, tak takého tam takoj zapichnú a na druhý deň potom je už funus. Počúvaj ma, Miki. No ale už si odo mňa dostal celé to, jak sa hovorí, know-how, no ale ešte si mi nezaplatil. Keď znáš, Miňo, toto know a už o how ani nehovorím, je nenormálne drahé. To strašné penieži. Ja neznám, kde ich mám zobrať. Tak neviem ti to takto z hlavy povedať, ale o voľačom by som vedel.